Povedali ste pánovi poslancovi Lipšicovi. Kto má slovo, prosím. Pôjdeš do basy, ty hajzel. Povedali ste mu tieto slova. Zaznelo to. Pán Harabín, nikto sa vás nebojí. Nikto sa vás nebojí. Dôležité vždy je mať čisté svedomie. Vy ho nemáte, preto sa bojíte. Keď som minule hovoril o vašich kontaktoch s mafiou, povedal som mi, že je mi zle. Áno, je mi zle z toho, že sedíte vo funkcii ministra spravodlivosti. S faktickou poznámkou na vystúpenie pána poslanca Lipšica, pán poslanec Mečiar. Ide o overenie totožnosti toho, čo pred chvíľou diskutoval. Vysvetlil nám, že jeho krstné meno nie je Alexander, ale Daniel. Mohol by nám aj povedať, či niektorý z jeho predkov neniesol priezvisko Lipštajn. O slovo požiadal v zmysle rokovacieho poriadku pán minister Harabín, má slovo. Vážený pán predsedajúci, ja skutočne neviem, čo mám povedať. Pozrite, schôdza sa uberá tým spôsobom, že jasne vychádza najavo, aké podvrhy a falzifikáty pán Lipšic tu prezentuje, no tak chce prerušiť priebeh tejto schôdze a zase si vymýšľa. Veď to je len marketingový ťah, veď už ako exhibionistu ho predsa všetci poznáme. Ja jednoducho na exhibionistu, pán predseda, ešte vy ste sa znížil na taký exhibionizmus, že s pánom poslancom Lipšicom tu dohodujete spôsob, ako zase podsunúť poslancom exhibionistickú vložku. Pán predsedajúci, dôrazne vás žiadam, aby ste napomenuli každého poslanca za akýkoľvek náznak, aj len náznak antisemitických vyjadrení. A v tom, čo povedal kolega Mečiar, to jednoznačne zaznelo a v tejto sále sa niečomu takému nikto nesmie znížiť. Takže budeme pokračovať ďalej s faktickou poznámkou na vystúpenie pána Harabína. Pán Mikloško, máte slovo. Pán poslanec Hrušovský tu veľmi jasne položil otázku na slová, ktoré pán minister či povedal, alebo nie. Pán poslanec Lipšic ich potvrdil, že ich povedal. Pán minister, čo s tým chcete robiť s takýmto slovníkom vulgárnym? Čo tu ešte hľadáte? Takéto slova váš predseda adresovával v prvej vláde, keď bol 90-92. Môžem niekedy zodpovedať, čo pán Mečiar rozprával pánovi Kučerakovi a podobne, ak bude treba. Ale to si tu nedovolujte. Tu my sme na Slovensku, v Strednej Európe. My sme nie niekde onom. Faktickou poznámkou pán poslanec Hrušovský. Pán minister, naozaj vás chcem poprosiť. Potvrďte pravdivosť týchto slov, alebo vyvráťte. Poprosím vás, keby ste mohli odpovedať poslancom Národnej rady, ktoré ste zodpovední za výkon svojej funkcie z ústavy Národnej rady. Pán poslanec Hrušovský, prosím, faktická poznámka, neriadite schôdzu. Sú ďalší prihlásení s faktickou poznámkou. Po ukončení samozrejme pánovi ministrovi, pokiaľ má záujem, dám slovo. Takže poprosím o kľud a vážne o korektnosť a prezentujeme sa všetci pred verejnosťou svojím správaním, bereme to na vedomie. Pán poslanec Minárik sa prihlásil s faktickou poznámkou na vystúpenie pána poslanca Harabína. Má slovo. Ďakujem pekne za slovo. Pán minister vo svojom vystúpení sa vyhol priamej odpovedi, čo sme nezaznamenali samozrejme vo vystúpení pána Lipšica, ktorý to jednoznačne potvrdil. To, že sa priamej odpovedi vyhol, sa dá kľudne vyhodnotiť ako nejaká forma súhlasu s tým, že to bolo vyrieknuté a v takom prípade, pán minister, naozaj nemáte na tom mieste čo robiť. S faktickou poznámkou pán poslanec Mečiar má slovo. Ak by som mal reagovať na poznámku smerom ku mne, tak by som sa musel vyjadriť zlým prekladom do ruštiny, ktorý hovorí kudaví idioté. Nikdy z mojich úst nezasnela jedna narážka antisemitského pôvodu. Pokiaľ ide o otázku, prečo som položila ako. Môj priateľ Augustín Marián Húska bol v Jachimovských baniach ako trestanec. Za túto dobu ho prenasledoval, vypočúval a trápil a tríznil istý pán Lipštajn, o ktorom je Augustín Marián Húska dodneska presvedčený, že to bol predok pána Lipšica. Ak nebol, je mi to jedno. Otázka bola kontrolná vo vzťahu k vyjasneniu rodovej totožnosti, inak ma to nezaujíma. Dobre, registrujem dve prihlášky do rozpravy. Pán minister bol prvý, vy ako navrhovateľ druhý. Chcete reagovať, pán minister? Hneď po ňom reaguje pán poslanec Lipšic ako navrhovateľ.
Poprosím, ale naozaj osobné veci do parlamentu pani nepatria, veci, ktoré patria na iné orgány, riešiť tam. Tu riešime dôležitú otázku dôvery alebo nedôvery členovi vlády. Prosím, rešpektujme dôstojnosť parlamentu. Ďakujem. Máte slovo, pán minister. Pán podpredseda Národnej rady, pán poslanec, ja som vám jasne povedal, že je to vymysel a je to marketingový ťah. Ja sa vám čudujem, pán predseda KDH, že vy ste naskočili na tento exhibionistu mus pána Lipšica. Vidíte, že všetko sa uberá smerom, že jasne vychádza najavo klamstvo, lož a podvod a preto pán Lipšic potrebuje niečo vymyslieť, ale však u pána Lipšica to nie je nič nové, pán predseda. Však ako vy nie ste naučení, že aj o vašu stoličku vás chce pripraviť. Sú tu médiá, sú tu kamery, môžu si to pozrieť, možno zistia, čo ste porozprávali, pán Harabín. Pán Mečiar, zostaňte ešte chvíľku sedieť. Ste sa ma na niečo pýtali, na mojich predkov, tak vám chcem odpovedať. Žiaden taký môj predok neexistuje. Už ste sa pokúšali o to, už viaceré informácie, aký mám predkov v komunistickej strane. Z mojich predkov nebol nikto v komunistickej strane. Ani sa nevolal Lipštajn. A poviem ešte jednu vec, pán Mečiar. Môžeme tvrdo zápasiť, môžeme byť aj osobní niekedy, politika to prináša. Ale nikdy nenechám špiniť na ľudí z mojej rodiny, nikdy nenechám špiniť na ľudí, ktorí sa nemôžu brániť, ani na moju manželku, ani na mojich rodičov, ani na mojich predkov. Takže vám odporúčam druhýkrát to už neskúšať.